Takže zdraví ťa Fifko po pár dňoch pri ďalšom parte z Recamp of Their Clans. Už som dosť dlho nezverejnil žiadny part a to je to preto, lebo včera nebola náladička, deň predtým nebolo dostavené nič, takže som vlastne nemohol točiť. Čakal som, kým si dostavia toto na 5, už je to na 5, parádne máme, na 5 to máme, to je neuveriteľné niečo, ja som to dokázal, takže v najbližších dňoch očakávajte prestavanie dediny podľa tej hlavnej budovy na level 5. Pozbierame si tu hrobčeky, lebo ja som nevedel, že to je, akože na to musím kriknúť, vážne to ďakujem, že ste mi to poradili. Protože niekedy tie vaše rady proste neviem, čo aj viem, a vy mi to tam radíte, to ja nechápem. Pozbierame úrodu. Bum, bum, bum. A ináč, všimajte, ty kokos, začalo snežiť. Vianočné pesničky, snežiť, všetko. Tak to si dáme na taký vianočný čas, keď už začalo, tak si dáme poradný útok. Fight the match. A čo? Ideme pekne, pekne niekoho ideme zničiť. Obrať o všetko, jak sa hovorí. Ten nič nemá. Toto milujem, keď nič nemajú. A toto čo je? Aj dlho čakáme. Makaj. No, 6000 to je máličko na Fifka. Fifko chce vácej. 14000 stále nič. Ináč... Ty kokos. Málo. Nechápem, prečo minulý diel Counter Clans má viac lajkov ako diel Vodka. Ja niekedy proste nechápem to vaše lajkovanie. Vy ste niekedy strašne čudní, ja proste mám pocit, že už chápem, čo máte radi a čo nie. Ale potom ma vyvediete z omilu. Ty, tak tento... Ten má celkom dosť a nemá ani ohrady. Hradby, či jak sa tomu nadáva. Tak tu ty kokos. Tak musíme dať nejakú taktiku. Tu je mortár. To, ne, na mortára choď. Prečo to ne... Ježiši! Na mortára! To je retard. Sem! Mortár! Áno! Ty kokos, ten magor. Teraz ideme sem. Áno. Robíme všetko. Nezničíme túto domu z týchto archérov. Mortár je zničený. No, ale tak to musíš zničiť, ty kokos, nemá hrady, my toto musíme vyhrať. Toto musíme proste dať. Už má 40% damage, paráda. Á, to dáme. Iba tento mi tu trošku robí problém, na čo by k nemu išli, že? Nechajú sa zabiť. Či oni idú? Nejdú. Ja už som si myslel, že rozmýšľajú. Ináč zvýšil som sklady, už je tam 500 000 maximum, takže to vyzerá, že teraz mám málo zlata, ale je toho dosť. To iba tak teraz vyzerá, lebo tam je tých 500 000 maximum. Oh, bože. Už som to strašne dlho nehral, teraz to hrávam tak, že raz do dňa sa prihlásim, dám si niečo staviť a odídem, lebo akože čo tam, tu není moc čo robiť, akože. Však už mám všetko na takej úrovni, že sa mi tam stavajú veci jeden deň. A ináč týchto blondiakov už som si dal robiť na level 3, takže dneska večer by sa mali dostavať na level 3, tak som zvedavý, aký budú silní. Už teraz sú silní, však pozri sa na to. Koľko ich ostalo? Som čakal, že zomrú všetci. Tu ich ostroduje delo a nič, oni žijú, oni stále si prežívajú. Jak nič. To je bolo všetko, nie? Čo ešte? Máme tu gamebox. A ja mám ináč v dedine gamebox, som si ho nechal, že vám ho ukážem. Toľko vecí som si nechal, že vám ukážem. Viktória, paráda. Bonus, ty koko, dáme si stavať ďalších vojakov. Kde ste? No to vám ešte ukážem. Train troops. A máme týchto bombérov. Ale nedám si ich ešte nie, tí sú drahí strašní. Tak dáme si týchto bondiákov, tí sú najlacnejší. A dosť silní, tak si takto dáme pekne stavať. Tu si dáme nejakých... Na 30. Tu 10 odoberáme. Odober sa. Daj mi odber, no. A tu dáme ten zvyšok, koľko to je. Doplna. No. Takže mám dvoch builderov. Pribudú tu vianočný stromček, vedľa toho bola nejaký darček, ale ten som omylom otvoril. Christmas 3, 25 000, ty kokos, čo mi dáš? To som zvedavý, čo dostanem, keď ho vyrúbem. Ináč, kde sú pracovníci? Kto ho vyrúbava? Tento, ho rúbe na diaľku, pozrie sa na to. Neskoro si došol. No makaj, až gamebox dáme ešte. 30 sekúnd, no dojde aj tí druhý. Desiak, čo siak? Čo som dal? Prečo ničí vianočný stromček, tak som mohol nažrať, tam majú tie slámky, či jak sa to volá. Sladké veci. No čo mi dáš? To dostanem od teba. Ojojojojojoj, no toto za 25 000, 75 000. No parádička, to by mohol byť normálne adventný kalendár, že každý deň by som dostal niečo, to by som prijal také niečo. Koľko? Aspoň 20. 70. 25, no bože môj. Tak to si robíš srandu, nemáme tu ešte niečo. Nemáme už nič, môžeme vyrúbať akurát tieto stromy. To je takéto polená. 406, tak to za chvíľku budem mať... O, nové veci, než máme nové veci. Resources. Elixir a Goldman, paráda. Ty kokos, to som presne chcel. 4, 7 gémov, no ty kokos. Tak budem musieť postaviť novú jedinu. Dáme si ďalšie ešte Goldmine. Sem. A
ty, tak to sa mi ľúbi. 413 gemov, už iba 87 a budem mať oných 500. A môžem postaviť ďalší builder's hut. To bude super. Čo máme ešte? Army camp, paráda. A spell factory, what the fuck, 200 000, čo to je? Robí nejaké spell, už som videl nejaké spell, že niekto na mňa hodil proste spell a došlo nejaký blesk, že BOOM! Ja neviem, o čo tam ide. Ale bude to niečo epické. Defenses, o kanón! Mortar? Ne, mortar ešte ne. Ďalšie steny máme. Tower, bombu. Wizard Tower, to je ten blesko z vod, nie? Mám blesko z vod. Ty kokos. Air bomb. Toto je super, lebo keď to ničí tie balóny, tak budem rád, lebo minulú noc došli balóny a proste jeden tam zničil polku dediny. Lebo sa mi akurát stávala jedna Archer Tower a druhá to neprežila. Takže ja si teda postavím, kým tu nebude, kým sa nebudete pozerať na mňa, tak ja si postavím tieto srandy a dáme ďalší diel, dáme stávanie dediny na TH5. Toto som chcel ešte. Army camp, ty kokos, to bude armády, joj bože, teším sa na tú armádu. Čo ešte môžeme postaviť? Decorations nechcem, kde sme trapáci, ale defenses tento, ty kokos. Ja sa potom dám dovnútra, on teraz ešte sa mi nechce to celé rozobrať, takže to nechám takto zatiaľ. Neviem, niekedy pozajtra, zajtra, ináč dneska som do obeda editoval stále len cesnak, včera som editoval cesnak. Tam je toľko toho editáciu, to je strašne dlhé video, asi pol hodinové alebo 40 minút. Lebo som robil som blbosti a teraz to skracujem, ty kokos, dávam tam hudbu. A bože, je s tým strašne veľa roboty a ja proste, ježiši, koľko máme. To nestiem asi dostávať, že keď sa dostavia. 6 minút, toľko to nebudem dneska ani. Či budem, ne, nechcem tu 6 minút. Aj keď, tu je koľko ešte, ešte 6 a tu je 6 a tu je menej. Tak keď to rozložím, tak možno to stíhame dať aj druhý útok, to by som bol rád, kebyže stíhame aj druhý útok. To by ma potešilo, kebyže takto to stíhame parádne. Ešte sem dáme, toto rozložíme. Tu dáme trošku menej. Takto. Za 4 minúty by to mohlo byť. No a mne sa sneh vôbec nepáči, akože zasnežil mi dedinu a on sa nejak roztápa, tak v Bratislave, tej kokos, zasneží tu stromy a potom sa roztopí, akože ja som rád, lebo aspoň nemusím odhrňať ten sneh. Takže tak, no. Request nedáme, lebo akože načo, však aj takto, tak akože pozrite sa nejaký útok. Ne, toto. Tuto útok si dáme nejaký random, ju von, vidíte proste. Došiel tam so 75, a tak, to som bol ja. Ukážem taký epický proste. Nejaký magor, tu 94 oných vodákov a jeden spell. Tak, toto je najväčší magor, čo som sa ráno za ňou smial, že to je kretén. On to akože začal celkom zaujímavo, ale použil iba 30 oných bondákov. Než by ich tam dal vácej, 30 i použil. Tu mi zobral zo pár tých elixírov, snaží sa ísť dovnútra, ale tam tie mortáre proste sú neprekonateľné. Ten mort, oni dá všetky na kopu, vidíš, všetci sú na kope. Teraz robím mortár, že bum, kde si mortár vybuchne už. A bum, a ty koko, za gíro zhodilo. Lebo všetky 90 typkov dal na kopu. To je ešte jedna aj po nich. To zomre 50 much jednou ranou. To je paráda. A vidíte, zomrelo mu 96 ľudí, mu zomrelo. A na konci ešte zúfalo, pozrite čo spraví, zúfalec. Paráda, blesky ešte, no super, ty kokos. Skoro ma porazilo z toho. Nechápem, na čo to robil, akože to bolo úplne zbytočné, čo spravil. Tak ani ja demet neutočím. Máme ešte dve tetky. Čo chceš, bigger and better and faster and stronger. Jaj. A ďalšie gamy. Oho! Unlock wall breaker in the barracks. Čo? Ja to ten s bombami. OK. Oho, 433! Tak za chvíľku budeme mať builder zhat. Čo ešte dáme robiť? Ešte nejaké defensive by to chcelo. Ja tower. Aupark tower. Dáme si ďalší aupark tower. Sem. To už dneska nestíhame dostávať, ale... A budem tu, ja to dostávam všetko. Tieto voly a bomby a všetko. Bomby som mohol aj teraz. Bomby môžem aj teraz, nie? No, dobre, dáme tam tak. A ešte tu máme, no voli to až potom. A toto, ježiši. Teším sa na to. Koľko ešte? Ešte tak dlho, ty kokos? Ešte 2 minúty? To si robíš srandu. Ja to strihnem toto, lebo nebudem to toľko čakať.
Ty koko, zasa mi niečo posralo v tom nahrávaní, tak to máte seknuté na konci. Bože, ja nechápem, prečo to je stále také posraté, toto TR Miráž, bože. Kedy si bol pohodia, stále tak stárne. Zatiaľ sa mi stihlo dostávať toto. 95 jednotiek mám to, ty koko, máme taký epický útok. To teraz niekoho tak zničím niekoho, 95 tých bondiakov. Češím sa, teraz dám taký loot, teraz dám, že sa poserete. Joj. No koho okradneme? Niekoho by to chcel vyhľadnúť, chcel by si to vyhľadnúť nejakého bohača. Aspoň 100 000 každého nech má. Čo pochybujem, že takého nájdem. Ale ako mohol by to taká náhodička, také šťastie by som mohol mať, keď už natáčam. To by som akože bol celkom potešený. Ale čo najrýchlejšie, lebo celkom sa ponáhlam, takže už by som to chcel čo najrýchlejšie ukončiť, zeditovať, renderovať a zverejniť, lebo ty kokos, už ma súri čas. Jak sa hovorí, a nechce mi to do žiadny dobrý hráč. 375 zlata, však to mi je načo, to sa mi neoplatí ani trošku, to však tá armáda ma stojí nejak 4000 elixírov. Ježiš, tento má ohradenie jak pán, ale súrovne 55 000, ty kokos, tak vidím, že už viacej to nebude, takže dáme tohto. Jak to dáme? Kde má ten mortár? V strede, čo? To poďme takto z kraja, však tu mu zoberieme tieto srandy. Dáme takto. Tu mu zoberieme zlato. Takto rozložíme. A ešte z tejto strany pôjdeme sem. Pekne obkrúžime všetko. A ešte tu z tejto strany. A už si iba počkáme, jak to dopadne. Asi som zvedavý, lebo tie mortare ma... Nemôžu sa hlavne hromadiť na jednu kopu. Sú tam také tri veľké kopy, to by som mohol dať. Tuto mortár sa zamestnáva, no ježiš, ešte jedna rana je po nich. Títo už možno nestihnú, čo? No, nestihli. Prečo ničia hlavnú, keď majú tam mortár? A tu máme hviezdičku druhú, no excelento. No a teraz preniknite dovnútra. Nechod, ježiši, pomôž. A nechoďte všetci na jednu kopu, hlavne však zomrete mortárom. Tu všetko už zomrelo? Tak to už nedáme asi, že? Tuto je jeden hrdina, aha, už zomrel. No aspoň som ho zobrať zo všetky. O všetky suroviny. Ešte jeden mortar aj po mne. Dobre, celkom dobre, no. Koľko to sa hviezdičiek? Dve hviezdičky, 13 trophy pointov a plný loot, takže ja som spokojný, ty koko, celkom. Začas dáme stavať túto army campa, nech máme o 10 vácej. Ešte máme, druhý nám stavia čo? Čo nám stavia druhý, kde si? Ja túto 5 minút. Aopark Tavr. Takže dáme si ešte vytrenovať toto a už to ukončíme asi, dáme takto všetko doplná a ešte aj toto dáme, no paráda, tých ale je opäť menej, no som prestrelil. Tuto sa mi robí ináč, ako vidíte, tento troll bondiak a teda na budúce tam tú stavbu dediny asi, tak sa mi ľúči Ivko.